7. bod volebného programu hovorí o katastrofálnej situácii z hľadiska parkovania, či už v centre mesta a na sídliskách. V centre mesta naši podnikatelia majú základný problém. Ako sa k nim dostanú klienti, občania, tak, aby mohli tovar, ktorý nakúpia, naložiť do auta a odísť. Bude treba preorganizovať dopravu a vytvoriť pri peších zónach parkovacie plochy, ktoré budú v blízkosti reštaurácií, v blízkosti obchodov, v blízkosti úradov, aby občania nemali ďaleko od svojho auta sa priblížiť do centra mesta. V každom prípade táto oblasť trapí obidve sídliska, či už Žarec a Kyčerka, najviac. Budeme musieť urobiť všetko preto, aby sme vytvorili veľkoplošné parkoviská a parkovacie domy, ktorí pojmú náraz motorových vozidiel, uvoľnia ulice, ktoré bude môcť mestský podnik služieb alebo mesto ako také čistiť, bude môcť upravovať plochy, či už v zimnom alebo v letnom období. Tento stav je neúnosný a je nutné urobiť všetko preto, aby sme sa s týmto problémom vysporiadali v nasledujúcich 2-3 rokov.